Vyzerá strašne. Čiže predpoklady, ako vidíme, nejaké sú tam, parametre máš. Teraz sa treba s niekým poradiť, že si v príprave na kvalifikáciu na mistra Olympia. Ako pokračuješ v príprave, ako sa cítiš, ako to celé vnímaš vlastne aj potom? Tak túto prípravu na pocitovanie sa cítim celkom fresh. Je tam možno výhoda aj toho trénera, že na nového trénera je to všetko prekopané, strava, všetko, takže fakt cítim sa dobre, aj keď som off-season, aj teraz. Súťaž mám zhruba za 7 týždňov. Myslím si, že forma už je tak za týždeň zhruba hotová. Že Michal nám ukáže Partus. Ako by mali začať s tým tréningom, aby neurobili na začiatku veľa chýb? Tak za mňa to má na to peniaze, tak zaplatiť si aspoň zo pár hodín nejakého trénera, nech mu poukazuje. Určite má iného trénera, nie jeden papagejo z Nikodu. Alebo kľudne si preštudovať, sú na YouTube rôzne videá, keď nemá na to prachy, tak vie si naštudovať na YouTube videá. Ja som napríklad čerpal informácie z Václava Fitness, takže vlastne kadia. Ale ak ma to